Najväčšia chyba pri pestovaní rastlín je nesprávna zálievka, raz priveľa, raz primálo. Preto idem vyskúšať tento samozavlažovací kvetináč, ktorý sľubuje optimálnu zálievku. V spodnej časti má zásobník na vodu, rastlina si tak berie presne toľko vody, koľko potrebuje. Nemusím sa báť, že ju prelejem, alebo naopak, že bude vyschnutá. Má aj bočné vetracie štrbiny, ktoré ku koreňom pustia vzduch. Je to super, pretože kvetináč je tak ešte lepšie odvetrávaný a korene sa tak nezadusia alebo im nehrozí hniloba. Výhodou priehľadných kvetináčov je, že vidíte, čo sa deje so substrátom a koreňmi a máte tak úplnú kontrolu. Do celého kvetináča som použila minerálnu zmes Poňák. Je to vlastná receptúra kvetárne a oproti klasickej zemine má pon tú výhodu, že sa z neho nepráši, čo je výhoda pre alergikov, ale aj vtedy, ak zvyknete presadzať vo vnútri. Obsahuje navyše aj hnojivo na prvé 2 mesiace. No môžete to spraviť aj tak, že poňak dáte len na dno kvetináča a zvyšok naplníte aroid substrátom. Podstatné je, aby bol na dne a aby mal dobrý odtok. No a postupovala som nasledovne. Na dno som dala trošku poňaku, vložila som panašovanú alokáciu Fridek a dosypala. Pri takomto prechode do hydroponie nezabudni poriadne premiť aj korene. A nakoniec som len doliala vodu do zásobníka a o zálievku je postarané. Na prvýkrát musím povedať, že sa mi to fakt páči. Je to prakticky jednoduché a rastline to podľa mňa veľmi prospeje. Ak si ten typ, čo rastliny buď prelieva alebo zabúda poliať, tak skús tento kvetináč alebo rovno celé kombo so substrátom Poňák. No a pre viac takýchto typov ma sleduj.